A máme tu ďalšie zaujímavé číslo dnešného programu. Letka ministerstva vnútra Slovenskej republiky a nízky prielet lietadiel Fokker 100 a Airbusu A319CE. Takže v týchto chvíľach nadšenci lietania, priatelia, letka ministerstva vnútra Fokker 100, Airbus A319CE. Tak to sú lietadielka pre našich najvyšších predstaviteľov so štátnym znakom Slovenskej republiky. Ten, čo má motory vzadu, pri chvoste, to je Fokker, a ten naľavo teraz, čo točí, to je Airbus. Áno, ešte pár informácií o pilotoch. Tí sú samozrejme našou dobrou reklamou Katedry leteckej dopravy Žilinskej univerzity v Žiline. Inžinier Jozef Královenský, dopravný pilot, absolvent Žilinskej univerzity, 51-ročný. Inžinier Jan Pastyrík, absolvent Žilinskej univerzity, 56-ročný. Ďalší absolvent, inžinier Janiga. Dalimír Píšťanský, je to riaditeľ leteckého útvaru ministerstva vnútra a taktiež absolvent Žilinskej univerzity. No a dopravný pilot Eliška Cvirnová, absolventka Žilinskej univerzity. Je to kompletný pohľad na vládnu letku Slovenskej republiky. Vidíte, ako sa vám predvádza salónna verzia lietadla Airbus A319CE. To je to lietadielko, ktoré sa k letisku momentálne približuje z ľavej strany odbytče v tej štvrtej zákrute a budete ho vidieť v nízkom prielete o malú chvíľočku už nad letiskom. V týchto chvíľach sa tak stáva, takže nízky prielet vládneho špeciálu Airbus A319CE v týchto chvíľach. Takto vyzerá vlastne územie nášho štátu, pokiaľ sa pohybuje kdekoľvek vo svete. Takýmto spôsobom vozíme aj našu vizitku o našej krajine, pretože ten znak Slovenskej republiky na chvoste toho krídla všade reprezentuje túto krajinu. Takže buďme aj na to trošku pyšný, aj keď to stojí pár peňazí, jednoducho určitý druh exkluzívneho predvádzania našej zeme je potrebný. Letka ministerstva vnútra Slovenskej republiky má v súčasnosti 4 stroje, sú to 2 stroje typu Airbus A319CE a 2 stroje typu Fokker 100. Po jednom kuse z každého z týchto typov máte možnosť sledovať práve v týchto chvíľkach na leteckom dni pri príležitosti 65. výročia Žilinskej univerzity. Zaujímavosťou o jednom z tých strojov Airbus A319CE, ktoré vystriedali v službe letky ministerstva vnútra Slovenskej republiky, napríklad aj tento JAK-40, ktorý nám tu stojí ako statická ukážka na letisku, a TUčka 154 je, že ho používal v minulosti bývalý francúzsky prezident Jacques Chirac a Slovenská republika ho kúpila za 35 miliónov eur od švajčiarskej spoločnosti Comlux. V tej cene je okrem samotného nákupu lietadla samozrejme zahrnutý aj výcvik pilotov a servis na drobné aj väčšie úpravy tohto lietadla. Áno, je to exkluzívne a exkluzívna je aj vlastne poloha alebo postavenie Žilinskej univerzity, pretože toto sa ešte nestalo, aby dva vládne aeroplány na jednom leteckom dni prišli sa predstaviť divákom, ktorí dnes napriek tomu nebezpečne vyzerajúcemu počasiu vydržali, prežili aj pár preháňok, ale majú možnosť vidieť niečo, čo není bežné, dostupné každý deň. Toto je ten Fokker, podľa toho, že má tie motory vzadu, poznáte, že je to menší aeroplán.
toto je vlastne jeho pristávacia, alebo teda by som povedal, rýchlosť tesne pred pristávacou rýchlosťou. Ešte keby trošku pomalšie letel, tak by mohol sa aj dotknúť tejto zeme a urobiť treba z toho povestné tačengo. Takže Žilinská univerzita má privilégia aj tým, že absolventi jej školy nachádzajú uplatnenie v takých exkluzívnych funkciách, že robia osobných pilotov prezidentovi, predsedovi vlády alebo predsedovi najvyšších úrovní alebo ministrom obrany alebo v prípade nejakých služobných ciest do zahraničia je skutočne potrebné, aby tam neprišiel na nejakom rozhrkanom aparáte, ale je potreba, tá reprezentácia musí byť dôstojná. Tak ako keď sa ide na ples, nemôžete tam ísť v monterkách. No a na prílete v týchto chvíľach opäť Airbus A319, vládny špeciál. Pár zaujímavostí o tomto stroji. Ešte predtým, ako ich poviem, vidíte teraz krásnu pristávaciu konfiguráciu. A pozor, pozor, možno to bude aj to povestné tačengo. Dotkni sa a choď. A plné plyny a ideme hore. Takže vidíte, tí žilinskí absolventi, ktorí sa tu učili lietať kedysi na 142 nebo 43, tak vám predviedli, že to dokážu aj s týmto exotickým exkluzívnym lietadlom typu Airbus 319CE. Som rád, že som zo Žiliny. Sme naozaj hrdí, že posádka, ktorá dnes urobila touch and go s týmto exkluzívnym vládnym špeciálom, je naozaj posádka tvorená absolventmi katedry leteckej dopravy Žilinskej univerzity v Žiline. No a predsa len ešte krátka rozlúčka Fokra 100 vládneho špeciálu letky ministerstva vnútra. Takže v týchto chvíľach sa s nami lúči definitívne. Vládny Airbus už z dohľadu zmizol a zaželáme im šťastný let na ceste na domácu základňu, ale myslím, že dnes okrem leteckého dňa v Žiline majú toho na práci ešte trošku viac a pôjdu potešiť priaznivcov lietania a všetkých, ktorým vôňa spáleného, respektíve zápach spáleného kerozínu je príjemnou vôňou aj na niekoľko ďalších leteckých dní, ktoré sa práve dnes organizujú po celom Slovensku, takže na ich špeciálnej misii bez vládnych predstaviteľov dnes samozrejme im želáme ešte šťastné lety. Povedzte, čo môže byť zaujímavejšie pre 16-ročného chalana, ktorý sa rozhoduje, kam ísť do školy? Není to úžasné stať sa vysokoškolákom Žilinskej univerzity na takejto katedre, ktorá mu dáva možnosť stať sa pilotom toho najmodernejšieho, čo v dopravnej technike existuje, a chodiť a rozosievať alebo rozdávať radosť ľuďom všade, kde sa cestuje. A predsa ten aeroplánik sa ešte raz ukázal rozsvietenými reflektormi. Fokker nám práve predvádza nízky prielet na väčšej rýchlosti. Zakávanie krídlami, aj to sa dá, ako vidíte. Takže boli sme u toho, že čo si môže mladý 16-ročný chlapec želať? Nuž, len jedno. Dobre sa učiť anglicky, mať dobre zdravie a otecka, ktorý to zaplatí. Pretože to není zadarmo. Jednoducho, aby sa niekto stal pilotom, tak to není škola, ktorú zaplatí štát, ale si ten pilot to, alebo rodič musí zaplatiť. Tomu svoju synovia chce dopriať. Nuž, aj tak sa dá. A ešte raz pre veľký úspech vládny Airbus v týchto chvíľach nízky prielet. Máme tu krásny Airbus. Tak toto ešte nebolo. Toto nikto nevidel na slovenských letiskách. Toto sú práve exkluzívne okamžiky vďaky a vzájomnej spätosti a spojenia praxe so školou.